6. novembra sa mestské zastupiteľstvo v Holíči zišlo na svojom poslednom tohtoročnom rokovaní. V úvodnej časti všetkých 15 prítomných poslancov schválilo návrh 5. zmeny rozpočtu mesta roku 2014. V rámci bežných výdavkov sa doplnila položka vo výške 9000 eur, ktorá bude vyčlenená pre TE Iskra. Do kapitálových výdavkov sa doplnila čiastka 1500 eur na nákup pozemkov z dôvodu rozšírenia cintorína. Po schválení návrhu 5. zmeny rozpočtu roku 2014 bude príjmová aj výdavková časť rozpočtu mesta Holíč vo výške 7 231 216 eur. V ďalšom bode poslanci zobrali na vedomie zostavenie viacročného programového rozpočtu mesta Holíč na roky 2015 až 2017. Jednomyselne schválili programový rozpočet mesta Holíč na rok 2015. Je zostavený ako vyrovnaný, pričom príjmová aj výdavková časť rozpočtu je vo výške 6 096 524 eur. Návrh rozpočtu na ďalšie roky je zostavený taktiež ako vyrovnaný. Je schválený v konzervatívnej podobe, že sú tam zadefinované a schválené nevyhnutne nutné náklady. Bola aj rozprava dosť taká bohatšia oproti minulým rokom k rozpočtu, ale bolo to hlavne kvôli tomu, že sa zmenila určitá metodika a sa poposúvali určité kapitoly. Takže aj mne to zo začiatku, keď sa koncipovala, keď sme od toho stredu leta pri rozpočte sedeli aj s jednotlivými svojimi spolupracovníkmi, mi to robilo problémy. Čo vnímam trošku taký jak deficit, že sme si povedali, že rozpočet schválíme pred voľbami, rozpočet vnímame ako živý organizmus, ktorým hneď po voľbách sa dá narábať a keď bol už 3 dni vyvesený po x týždenej námahe a tvrdej ťažkej práci, nielen vedenia mesta, ale hlavne jednotlivých spolupracovníkov, hlavne z odboru finančného, tak spoločnosť Eurostat, ktorá funguje a spolupracuje s ministerstvom financií a s vládou Slovenskej republiky, vydalo vyhlásenie, že tá dlhová služba a zákon o dlhovej službe neplatí, tak už sme to prekopávať, ten rozpočet nemohli, ale nakoniec jeho súčasťou je kapitálový investičný register, s ktorým môže budúce zastupiteľstvo a budúce nové vedenie pracovať. Áno? Takže nie je tam časová rozlíšenosť, takže po schválení záverečného účtu mesta a rezervného fondu, ktorý tiež sa môže do tohto zapojiť, do tohto procesu sa môže odsúhlasiť v intenciách priorit, áno, či už zastupiteľstva, alebo primátora tá či oná aktivita v meste. Samozrejme, v prvom rade, to už sme si hovorili, aj na kluboch. V prvom rade je to jednoznačne dopravná a chodníková infraštruktúra. Tomu sa musíme venovať, lebo ne, že by nebol na to priestor, ale keď sme boli úspešní v jednotlivých grantoch, takže sme sa museli venovať hlavne tým peniazom, ktoré nám dosi dal a hlavne s tým mekým spolufinancovaním. Nakoniec je to aj v meste vidieť, takže sme sa nevenovali v rámci svojich zdrojov a svojho rozpočtu tejto dopravnej infraštruktúre, tej sa musíme venovať od začiatku roku 2015. Ako vo svojom stanovisku uviedla hlavná kontrolorka mesta Hana Vitásková, návrhy rozpočtov spĺňajú všetky zákonné normy, vychádzajú zo zákona o rozpočtových pravidlách územnej samosprávy a sú v súlade s inými všeobecne záväznými právnymi predpismi i všeobecne záväznými nariadeniami mesta. Takto sme to urobili aj pred 4 rokmi a urobili sme to aj teraz. Myslím si, že je úplne správne, že tá garnitúra, ktorá končí,
nachystá čistý stôl. Ano, schválený rozpočet, lebo čo, môže sa stať, že bude nový primátor, môže sa stať, že bude väčšina nových poslancov, ktorí s týmto nemajú ešte skúsenosti a mohlo by mesto ostať vnútenej, respektíve v provizóriu, ne vnútenej správe, to sme museli mať prečerpaný, našu dlhovú brzdu prešvihnutú, to nehrozí. Ale bolo by, muselo fungovať v provizóriu, to znamená 1/12 prostriedkov z predchádzajúceho rozpočtu by sa mohla vždycky iba mesačne minúť, to by nebol až taký problém, ono to plus minus je, ale v prípade, že není schválený rozpočet mesta na príslušný rok, sme zároveň vymedzení z možnosti čerpať finančné prostriedky z jednotlivých grantových schém. Či je to prihraničná spolupráca, či sú to granty Európskej únie a rôzne iné finančné mechanizmy, ako napríklad teraz, keď sme boli, bol som tento týždeň podpisovať slávnostnom stretnutí s norskou veľvyslankyňou a so zástupcom úradu vlády ten grant, ktorý sme dostali z norského finančného mechanizmu na opravu vo výške tých 512 plus tých našich 90 000 na opravu tých spadnutých valov toho bastiónu. Pozitívnou správou pre Holíčanov je skutočnosť, že pri daní z nehnuteľností a miestnych daniach a miestnom poplatku za komunálny odpad a drobný stavebný odpad sa v budúcom roku doterajšie sadzby nemenia. Zostávajú na úrovni roku 2014. To sme si povedali už hlavne v našom klube Nová demokracia Smer. Sme si povedali, že nebudeme tieto záležitosti riešiť. Bol tu návrh, ktorý aj bol predmetom rokovania v Mestskej rade aj v komisii. Jednalo sa o parkovacie miesta, ale nakoniec sme sa rozhodli, že pre rok 2015 ostanú poplatky, či je to daň z nehnuteľnosti za komunálny odpad, za psa a tak ďalej. Všetky tie poplatky, čo bežne občan v meste začiatkom roka platí, že ostanú bez zmeny. Myslím si, že tá doba je dosť tvrdá a každá koruna, každý groš, každý cent, každé euro je dobré, tak dúfam, že aj toto ohodnotia občania pozitívne, aj keď si nemyslím, že tie poplatky sú najnižšie, ale bohužiaľ tu v bývalom západokraji máme to HDP niekde inde oproti tým ostatným krajom, takže aj tu tie poplatky z tohto dôvodu, a to nie je len Holíč, Senica, Skalica, Myjava, Malacky, tie ich majú ešte o čosi vyššie od nás, o nejakých 20-22%, takže asi tak. V záverečnej diskusii zaznelo niekoľko príspevkov prítomných poslancov. Marián Honza poďakoval za vybudovanie lavičiek pred zdravotným strediskom, ktoré podľa jeho slov ocenia predovšetkým imobilní a starší občania. V nasledujúcej pripomienke poukázal na pretrvávajúcu zaburinenosť pozemkov pri vstupe do Holíča od Skalice a vyzval na doriešenie tejto situácie. Poslankyňa Anna Ripáková vyjadrila opakovane nespokojnosť týkajúcu sa preplnených kontajnerov i odpadov uložených mimo zberných nádob, vznikajúcich najmä z prevádzok podnikateľov v centre mesta. Riešením vznesených pripomienok primátor poveril zamestnancov príslušných oddelení mestského úradu. Pre Holíčsky mestský parlament bolo toto rokovanie v aktuálnom volebnom období posledným. Primátor na záver poďakoval poslancom za ich doterajšiu prácu v prospech občanov, ako aj za konštruktívny a zodpovedný prístup pri schvaľovaní dôležitých rozhodnutí.